Dneska si ukážeme tutoriál na skvišíka. Máme plyš alebo vatu, farbičky alebo fixy. Pásku najlepšie je také hrubšia. Môžeme začať vyrábať. Ako prvé si nakreslíme, čo chceme, ale musíme si preložiť papier na polku. Preložené a teraz si tam idem dať čo nakresliť. Myslím sa, že nakreslím asi do YouTube. Kreslite si tu na tú stranu, ktorá je takto. To vyfarbíme. Farbené a idem si to vystrihnúť. Vystrihnuté. Mám to takto, aby sa to dokázalo otvárať. A teraz si to idem zalepiť páskou, ale túto jednu stranu si nezalepím. Takto. Si to oblepím teda, aby toto bolo, tak sa dal otvárať. Troška nakrivo som to nalepila. Tak. A ešte takto. Z druhej strany sa mi to nechcelo vyfarbovať, tak to je iba z jednej. Teda otvára sa nám táto strana a tam si vopcháme plyš, alebo vatu. Záleží, čo máte. Si tam dám plyš, lebo potom sa to tak lepšie mačká a takto si ho aj natrhám. A vopchám ho tam. Takto. I si už takto troška uzavriem, aby som videla, či je dostatočne sa dá mačkať. Ešte trocha. No. Takto by to mohlo byť. A idem to zalepiť. Už je hotový. Robila som takého mini. Však netreba takého veľkého na video až tak. Ale na budúce môžem spraviť veľmi veľkého. Video to bude všetko. A ahojte.